ako ja. Čaute všetci youtuberky a youtuberovia. Som tu späť a Aha, takže čaute všetci youtuberky a youtuberovia. Som tu späť a hráme hru na Bedwars a druhé. A môžem dať toto aj ňo? Aj ňo. A tam je 0, tam nechoď. A toto? Tam je 0, tam nechoď. Tam tu 3? Môže? Na tú 3? Nemôžem ísť, kde je tá 3? Tu? Áno, môžeš. Ale kde je táto 7, kde je, tam môžem ísť? Tá nie, to čo je. A toto? Tak choď tam. Počkaj. Kde sú všetci a tu je jeden. Čo sa už pripájajú ľudia. 30. Dám potom toto shift. Na čo dávaš ten shift? A potom? Idem tvoriť týmy. Vieš, ak sa tvoria týmy? Tak to musíš robiť. A keď to urobí on, tak je s tebou. Skade vieš, či to je tak? Lebo ja som hral to na tablete. A potom bol s tebou s tým? Pozri už. Vieš, Shift. Jedlo si ber a jedlo ti bolo na čo? Podľa teba. Pela, druhečko, lebo mne sa ťažko hrá pomoc. Potom keď zomrieš, tak ti môžem ukázať, jak ja hrám. OK. Už teraz No ja som si nevšimol, že natáčame. No, takže ja to boj PvP začína. Áno, ani badge nemáš, utekaj. Ja budem byť. Ja sa viem, ja to bude. Ja som vedel. Ja som tak sa keby seká. Hej, no poď. Tak poďme pozri sa, že jak to urobí. Aspoň troška sa odličíš. Ale ani ja neviem veľmi Hunger Games. No, daj nejakú inú. Ale meno kolo si dáme. Ja typa. Aha, keď zdeš. Ja sa vždy nachystám takto. Ja sa vždy takto krásne. Troška kopíruje, nevadí. To jak si približil? C-čkom. Hej! Tady Liga Černá. C-čkom? Aha. No poď. Bereme všetko, money bereme. Nasadíme si jak bro. Oj, to čo, blbne tej myške. To čo je blbne? No, majster Fico. Čo robíš? Majster Fico. Jedlo, všetko dovolené, všetko meč. O, meč, dobre, všetko. Začína. Rýchlo preč. Už je? Už je PvP. Aha, dobre, uteká. Takto je tým, takto. Tak ja som nemal meč. Ale keď sa hrá, to vtedy treba ukázať. Bo tomu nemusíš dôverovať. Ja vždy utečiem, aby ju nezavadzali. Tak, vodička. Tu si mal čestku. Vode. Tu je. Bereme si túto. Brneničko, jedlíčko. To si dáme takto. Jedlo je podstatné. Tank. Dobre, nikto nemá. Poď už ty cecky. Daj si to, he? Povedz, speed up. Ide niekto? Koľko truhy máš? Ja neviem, asi toto vyhrám. To vyhráš. To je jasné, keď máš tam jablko ešte. TNT nechcem. Vyučite. Aj ten meč. Ty kokos. Co to vyhrám? Iba si to vyhrám. Zoberaj, tam si mal jednu. Kde? Tam si mal v tej druhej. Ja, fakt. Nech to je tam.
Dobre, že si povedal dík. Nič. Ja nechcem, som videl. To 5 čípov a luk. No. Aha, dobre. Luk mám. Ja si dám sem. A sú aj tie... Či? Jaj. Teraz ma nechaj ma teraz. Ktorý si tým? My sme tým. Jak si? Normálne toto a ukázal mi to naspäť. A keď ti to neukáže? Tak nie ste tým. Ale to jak môžeš vedieť? Tak, videl si? Či čo dalo? Budem sa mi doplňať životy. Heňo, môžeš odložiť. Čo? Zlatý meč. Zlatý to. A už navždy sa ti budú doplňať? Nie, ale to sú sekundy. A pre istotu sa mi to hodí. Môžeš vrátiť aj somarík. Kedy už pôjde? Kde? Za chvíľa, tak vidíš, že ja to viem. Jaj. Máš čo hlavy? Nie, Samsung šitný. Počkaj, idem bojovať, dobre, aby si sa aj ty zahral, okej? A vieš, že ti vidno hlavu? Viem, čo vadí? Vieš, že natáčame? Viem, že natáčame. Ja tým. Dobre som to videl? No. Nie, tu išiel. No. Nevraj. Za chvíľu vyhráme. A keď si už urobil tým, už nevieš, tak sa odvrtnúť. Ako odvrtnúť? Že nebudeš s ním tým. Aha, Česka. Česka. Počkaj. Kolár. Aha. Ježiš. Môžeš vrátiť tie druhé. Vyhral som. No Daj na to. A je to, vieš, tá hra, kde musíš si, vieš, pod zemou nakopať a taká, vieš, také PvP ako. Vieš, že si musíš najprv, že začať s nejakým človekom a tak, a že, a tam, survival. Ako si musíš tak vykopať niečo a tak, vieš. Survival. No musíš prežiť. Áno, hej. Vieš, že musíš prežiť. Som v tom istom. A čo? A to čo robí? On niečo robí. Neviem čo. Urob s ním tým. Ja? Čož? Ja som tu tým. S tebou robím tým. Pani riaditeľ, vy nepočuli ste, ako vám nadávali? Kde s druhou? Ešte, že budú Démo. s niekým na veckom a cez veľké prestávky nebudú. To je Démo, neviete. Preč! Ty kokos, tam je kto. Počkaj, je 17:22. Ideš domov? A kedy ťa mám naozaj odviezť domov? Neviem, je to jedno. Hej? Super, budeš u nás spať. Nie, čo? A meče. Ale Hej? Tak už idem? Ja neviem, tak ty mi povedz, kedy ťa mám zobrať. kedy chceš. Už pojem radšej. Co robí? Ale... Búrala nám Keď to. to uvidíš, tak Prepáč samo, ale idem. Tak príď zajtra. Možno uvidím. Podľa úloha ja mám. No daj mi telefón. Tak čo? Počkej, Sarina. Ja mám telefón. Počkej, zavolám ešte babku, nech príde pre sem. Ináč dobre prší, viete o tom? Tak zavolám. Počkej, zavolám. Poď, ako prší. Čo si zavolám? Sari, poď sem, ako prší. Bude začínať PvP. Už? Hej. Aha, babu. A nemám ani meč. Meč.
Čau, mami, deti.